Sú herci, ktorí by si radi niekde zahrali a naopak sú aj takí, ktorí majú toľko práce, že musia odsúvať svoje koníčky. Patrí k ním aj sympaťák Marián Miezga, ktorý hviezdi aj na obrazovkách našej televízie vo viacerých projektoch. Rád by už ale išiel na dôchodok. Všetko sa urobí kruh, alebo si nosíš taký kruh so sebou a hodíš to do vzdialenosti, toto prasiatko, hodíš do vzdialenosti 6 až 10 metrov. Teraz hodím prvú guľu kokošónu. Asi takto nejako, hej? Hádzanie guľami, alebo ak chcete petang, je majová veľká vášeň. A hoci je vonku už relatívne pekné počasie, stále si tento fešák nemôže ísť zahrať. Že prečo? Pretože strašne veľa roboty, teraz momentálne aj divadlo skúšam. Niečo sa ešte dorába, ministri sa dorábajú napríklad. Toto točíme, takže nie je momentálne na to čas. Ty si ochotný kvôli práci odsunúť koníček na bok? Nie je to ľahké, ale teraz momentálne je to tak, áno. Tak jednoducho povedané, Majovi ide karta. Vidieť ho môžeme nielen v relácii S pravdou von, ale aj v seriáli Naši či v sitcome Ministri. Svoje vášne sa dočasne vzdal práve kvôli práci, ale... Ja sa teším na to, že keď budem trošku starší, tak iba o troška, tak budem presne takto relaxovať. Či si myslíš, že keď budeš starší, budeš mať viac času na to, aby si mohol hrať petang? Určite, samozrejme, všetko preto robím, aby to bolo tak, že keď budem starší, tak budem mať viacej času na môj koníček na petang. Kedy chceš ísť do dôchodku? O mesiac. O mesiac? Tak o dva. Erika Barkolová, Televízia JOJ.